Všichni si toho dalšího videa a dneska tu máme opäť maminku. Hello. No a my vlastne chceme tu tak povedať s Ramblom, že tu máme ďalšie lovové boxy a teraz sa natknite, pozrite, aké to pidi-midi. Ja vám to tu aj zasvietím. A mladí páni, mladé dámy, vypadá to takto úplne pidi-midi a máme tu normálnu labubu a Ramblok sa vidím, že teší. Maminka ho tu drží a s čím by sme začali? S tým malinkým. Dobre, tak ja to nebudem až tak moc nadchýňať a môžeme ísť na to. A otvára, ja už to vidím. Tak to vážený vyzerá. Môj malinký labu. Aj keď to padlo, vypadá to takto, až to dosť cute. Akože... Taký malý křeček. Akože vypadá to dosť cute. Maminka nám to zatiaľ spojí. Áno. Ramblinko tu bude. Áno. A ja idem na to veľké. Polož si Rambla. A to malinké. To bolo dosť také ale vážne sa mi to páči, to malinké. A idem na to veľké. A tuto môžete vidieť, že je to normálny labubox, lebo jak som otvárala Rambla, tak to bol Lafufu. Ale ja tu mám teraz labubu a som strašne zvedala, čo bude u nich. Ja dúfam, akože, že tu máme týchto. Ja chcem túto, ja chcem všetky, ale najviac som asi toho Secreta a tohoto normálneho. Tak, ja idem asi na to. A ideme, 3, 4. Ale vidím. A vypadá to. To je cute. Srite na to. Takže Rambo, máš tu svojho bračeka Gaudiho. To je cute. Vypadá to strašne cute. Pozrite, jak sa mu hýbe hlava. Aha, on je takovej, aha. Takže máme tu svojich dvoch labubu. No, Lafufáča a Labubáča. A ja budem volať, že rodinka, lebo je to vážne taká menšia rodinka. A ešte s týmto malinkým, tak to vyzerá strašne cute. Ale ja neviem, prečo sa mu takto nahyňa hlava sem. Ale strašne je to cute. Akože keby som vravela, že toto je také mäkčie. No môžete vidieť, že tuto Gramblo sedí. No a tuto Gaudi nesedí. A Gaudi má nakrivo hlavu a jemu sa dá hýbať tiež hlava. Takže... Proste ja som nadšená z toho. Jo. Môžeme vidieť tuto, že akože sa na seba dosť podobajú, že Gaudi je tu najstarší, potom je Ramblo a potom asi jak budeme volať? Dievčatko? Neviem, taký mrchoš, lebo nejde mi to provliknúť. Tak, napíšte do komentárov, jak by ste chceli, aby sa volal a my rozhodneme potom, že ktorý sa nám páčilo a potom to vlastne aj natočíme a Ramblo s Gaudím vám přeju dobrú noc. Áno, takže čaute.